Non-stop 24/7 party, neobmedzený alkohol a kamery, na ktoré sa zabúda. No a mi stále chodí na party, stále veľa pije, všade, kde som mu videl v meste, bola úplne že rozbitá, je koketná. Hej, táto čajočka, čo vraví, že v 18 rokoch bola sexuálne zneužitá, tak ona aj potom ďalej ide hocikám na hociaký dom, nedáva si pozor, fetuje jak drak. Ja som ju dvakrát zažil v nejakom backstage a dvakrát tam pobehovala, že kto má koks, dajte mi koks. No má bez hanby medzi ľuďmi takto pobehovala. Hej, táto čajočka, čo bola údajne už v 18 prvý. Chápem. To je klasická trauma po takom niečom. Takto presne sa chovajú čajky. No aj my. Keby si bola naozaj tak jediné miesto, kam by si kedy išla mimo svojho bydliska, by bola terapia. Takto sa nechová straumatizované dievča. Ty si Noemi proste len šlapka. Chápeš? Ty si len šlapka. Ty si len lacná šlapka. To je všetko. V každej lacnej šlapke sa stane, že sem tam má proste zlý sex, ktorý možno až tak nechcela, ale tým, že je šlapka, tak si aj tak nechá. Chápeš?